Zdravím všetkých, je 30.3.2017. Dnes by som vám ukázal dva obchody, ktoré som stihol včera ráno spraviť. Opäť s výhovorkami, že som musel ísť ku klientovi, takže som mal veľmi málo času na to, aby som obchodoval. A podarilo sa mi vlastne ráno spraviť dva obchody, pomerne krátke, jeden na menšom timeframe až na M1 a druhý H1. Takže najprv by som vám ukázal ten M1 na páre GBP USD. Toto je H1 graf, kde vlastne vidím, že tá cena pekne klesala dole týmto smerom. Keď si nakreslím vlastne túto trendlineu, tak vidím, že tá cena smeruje dole. Tu sa vytvorila krásna vlajka, ktorá bola prerazená týmto engulfingom dole, následne sa však vytvoril pin smerom hore, čiže ten pohyb dole nezotrval, bol odmietnutý a opäť vidíme, že sa tu začala vlastne vytvárať nejaká vlajka tu, kde keď som si zapol platformu, tak v tomto bode som uvidel túto doji sviečku. Je to vlastne pohyb ceny dole, ktorý bol opäť odmietnutý, cena sa vrátila do kanálu. Pre mňa to bol akýsi impuls k tomu, že zrejme tá cena bude pokračovať hore aspoň po vrch toho kanálu. V tomto okamihu ešte neviem, či tá cena breakne ďalej dole a bude pokračovať v tomto naznačenom trende, alebo breakne kanál smerom hore a vytvorí vlastne nejakú korekciu na tento pohyb smerom dole. Takže špekuloval som na pohyb v kanále, prepol som sa na nižší timeframe, hľadal som nejaký vstup na M5, to zmažem. Čiže tu keď si pohľadám ten môj obchod na M5, tak tu vidíme vlastne spodok toho kanála. A tu je krásny pin, ktorý vlastne odmietol nejaký prieraz dole. Opäť by som si tu mohol nakresliť nejakú maličkú trendlineu smerom dole ako spojnicu close a open sviečok. A vidíme, že táto sviečka vlastne breakla túto trendlineu smerom hore, čo bol pre mňa impuls na nástup, na vyplnenie pohybu v tomto kanáli. Ja ho takto naznačím. Toto bol vlastne ten kanál na tom vyššom timeframe, o ktorom som uvažoval. Takto niekde tu. No a keďže tento vstup som zmeškal, ja som si vlastne zapol platformu, keď už táto sviečka klouzla, tak som sa prepol ešte do M1, kde som vlastne uvidel ďalší vstup na signál. Hneď to tam nalistujem. Áno, už sme tu. Takže tu tá cena, vidíme, pekne prudko rástla. Spravil sa v podstate pin smerom dole, ktorý však bol rázom ďalšou sviečkou odmietnutý a tá ďalšia sviečka breakla ten pin. To bol vlastne nejaký signál na nástup pre mňa do obchodu, čiže tu som nastupoval smerom hore s tým, že môj prvotný stop loss bol pod lovkom tejto nástupnej sviečky a RRR som si volil 1:1, kde som sa vlastne ešte pekne zmestil pod úroveň toho kanálu, ktorý je naznačený tou červenou farbou. A ako vidíte, našťastie to bol obchod dosť rýchleho rázu. Skončil som vlastne za necelých 5 minút. S tým, že samozrejme, keď tá sviečka vybehla sem hore a bol som nejaký 1 pip alebo 2 pipy od take profitu, nemal som dôvod, prečo riskovať ďalej, takže som si vlastne tento stop loss posunul na môj vstup tu pod vlastne ďalšiu túto rastúcu sviečku.
Tým mám vlastne pozíciu ochránenú a už len čakám, ako obchod dopadne. Čiže toto bola Libra. A ďalší obchod, ktorý som ráno spravil, bol, toto smažeme, bol na H1, menový pár NZD USD, tu. Takže tu vidím z toho väčšieho pohľadu, že tá štruktúra je rastúca. Ako vidím, v podstate ten trh smeruje smerom hore. Takže som uvažoval do longu. A následne som vlastne videl, to trošku teraz už zväčším, videl som tu cenu, ktorá spravila dve takéto lowka. Je to v podstate ako keby dvojité dno, kde môžeme špekulovať na pohyb ceny až po ten vrchol toho lowka, toho dvojitého dna. A tu som vlastne uvidel tento krásny pin, ktorý sa oprel o túto support úroveň a po close toho pinu som vlastne vstúpil smerom hore, trošku na horšej cene, ako ten samotný vstup som zmeškal. A našťastie ten pohyb ceny sa vyvíjal priaznivo môjim smerom. Takže tu som vstupoval na open tejto sviečky, na zmeškaný open tejto sviečky. Môj originálny stop loss bol vlastne pod pinom, ktorý slúžil ako moja signálna sviečka. A RRR som si opäť volil 1:1. Nastavil som si vlastne take profit niekam sem, ako je vidno. A opäť tá sviečka v podstate vyštartovala v rámci 1 hodiny, chvála Bohu, môjim smerom. A keďže ten môj take profit opäť nebol ďaleko, len na pár pipov, tak som si stop loss posunul opäť na môj vstup, čím som si vlastne zmenšil riziko, alebo teda moje riziko je tým pádom nulové a už som len čakal, ako ten samotný trh dopadne. Ten obchod dopadne. Ten trh sa hýbal v podstate v tomto časovom pásme skôr tak do strany, ale našťastie to stačilo na to, aby zasiahol môj take profit. Takže to boli obchody, ktoré som vlastne spravil včera a uvidíme, čo sa mi podarí dnes. Dnes mám opäť trošku nabitý program, budúci týždeň by to už mohlo byť lepšie, že by som mohol obchodovať možno aj celý deň, niektorý deň. Ďakujem vám za pozornosť.